Ahojte, no keď sme pri tom živote umelcov, tak zajtra ma čaká odviesť obrazy do jednej predajnej galérie, ktorá si vyžiadala celý zoznam a teraz ich tu musím nájsť. Všade, niekde, všade, niekde budú. Takže ideme hľadať, aspoň mi pomôžete. Psychicky. No, jeden je väčší, to znamená, že bude niekde za týmito všetkými. A keďže vždy to, čo niekto chce, je úplne na konci, tak asi to bude niekde úplne tu. No, skôr si to musím robiť priestor. Musím to vedela aspoň odkladať. Teraz. Ježiš, to bá. Dobre, takže začneme odkúpením tých menších. Takže ideme na to. Jo! Je to on? Super. Jo, je. Super, ani povážna. No, super. Ešte aj tie ďalšie. Jo. Takže ideme na to. Kde si? Á, tady si. Zákon schválnosti. Akékoľvek dielo potrebujete, vždy je toto jedno jediné, ktoré neviete, kde máte. Určite. Tak výnimočne ho mám pomerne rýchlo. A ďalšie. Tak nie, tak to bude úplne inde. No a to sa teším, že po mne nikto nechcel nič na papieri, lebo to by som sa musela robiť v tejto veľkej krabici. A to sa mi fakt nechce. Takže... Kde to pôjdu rýchlo? Máme časť jednu. Dobre, ešte ich bude treba prichystať. Časť. Už to vidím. Tak to nie je zrovna ono. Nie, ale toto je z Barcelony. To bolo v Barcelone. Pekné, super. Tento bol vystavený v Londýne. Jo, a to je on. Londýnsky. Super. Tento je z Londýna. A jeden mi chýba. Takže ešte raz. Tady. Mám. Super, už ich len prichystať. Zabaliť. Dobre. Ateliér už tme. Ale máme všetky diela nájdené. Ura. Ešte sochy. Zabaliť.
podpísať, prichystať zavesný systém a zajtra odviesť. Haha. Tak, práve tankujeme a veziu sa diela do Ostravy do komisionálneho predaja, tak dúfam, že na druhý pokus nám to vyjde, lebo prvý nám nevyšiel. Tak držte palce.